Predstavujeme vám SkyTech HD Cleo, spoľahlivý univerzálny príjimač malých rozmerov. Obsahuje 1x DVB-S2 tuner, 1x univerzálnu čítačku a 2x CI slot. Nahráva na externé USB alebo NAS úložisko. S použitím alternatívneho softvéru Enigma 2 má prístup k množstvu pluginov, napríklad streamovanie cez iPad, na PC, multiroom funkcionalitu, VOD, IPTV a mnoho ďalších. Zadný panel obsahuje konektory USB, LAN, RS232, HDMI, SCART, SPDIF, RCA a sieťový vypínač. Štandardnou výbavou je diaľkové ovládanie Elegant a HDMI kábel. Bohatý výber doplnkového príslušenstva ku všetkým produktom, ako náhradné diaľkové ovládania, USB huby, USB Wi-Fi, mini klávesnica, flash pamäťové médiá a pevné disky rôznych veľkostí. Toto všetko vám prinášajú produkty značky SkyTech HD. Dokonalé riešenie pre vašu domácu zábavu.